Ďakujem za slovo, pán podpredseda. No, pán Šipoš, vy by ste prišiel o mandát, o korito, preto ten pláč, to vaše rozliatie sa tu a zrazu, zrazu, aký milý, kde je tá arogancia, čo tu dva a pol roka predvádzate? Pre Ale vy vás prekúkli, ani staré ľubovenia, ani ani za poslanca miestneho. To je výsledok. Vy nemáte žiadnych, žiadne deti, ako vy voláte svojich voličov. Žiadne. Áno, dali vám silný mandát, dali. Ale vy ste ich podviedli a oklamali podviedli a oklamali. Obyčajný klamár a trepak. Tak to nevykrikujte, že deti sú vaši voliči. Lebo tí všetci od vás odišli. Faktom je, že vaša vláda a Orano, to je čistá parodia. A vy tu idete hovoriť niečo, že vy ste boli v krajských štruktúrach. Vy viete vôbec, čo sú krajské štruktúry? Že to sú okresné organizácie, miestne organizácie. Kde tá vaša modlitebná sekta má aké krajské štruktúry? Čo vy tu trepete? Veď vy nemáte ani toľko členov, koľko je okresov na Slovensku. Kde vy môžete mať krajské štruktúry? A takýto človek tu ide trepať a vystupovať a moralizovať. Keby ste povedali aspoň fakty. Áno, ja nesúhlasím s so Saskou. Ale za ten návrh zahlasujem. Je to naša opozičná robota zbaviť sa takejto vlády, keď taký návrh tu je. A keď ho podal niekto iný, tak zahlasujem za nás znova. Pán Šipoš, peniaze sa vám rozplínajú. Prichádzate o moc. A toto vás trápi. Vôbec nie vaše deti. Ste obyčajná podržtaška. Nič iné, len obyčajná podržtaška, ktoré to taj trlíka predtým ako asistent a teraz sa tu snaží udržať klub, ktorý sa udržať nedá. Takže jediná vec, ktorú ste dokázali, je tú veľkú dôveru, to jedine ste povedali pravdu. Dali vám ľudia veľkú dôveru. Tu veľkú dôveru ľudí oklamať. Oklamať, podviesť. Nič iné ste nedokázali. Pán